Môj otec Ján nikdy nebol veľmi zhovorčivý. Pamätám si ho, ako vždy sedával vo svojom hnedom koženom kresle v obývačke nášho bytu v Bratislave, v Starom meste, a pozeral na mňa spôsobom, ktorý hovoril všetko bez toho, aby musel otvoriť ústa. Patril ku generácii, ktorá zažila tvrdosť komunizmu a budovala si život v chaotickom Slovensku 90. rokov, pre nich činy vždy znamenali viac ako slová. Keď pred 3 rokmi zomrel, jediné, čo mi zanechal, bol jeho Rolex Submariner. Pre kohokoľvek iného by to boli len drahé hodinky, ale pre mňa predstavovali niečo oveľa hlbšie. Bolo novembrové popoludnie, keď mi ich otec ukázal prvýkrát. Mal som 12 rokov a robil som si domáce úlohy za kuchynským stolom. Prišiel z práce, zložil si kabát a sadol si vedľa mňa. Bez slova si zložil hodinky zo zápestia a položil ich predo mňa. Martin, povedal, a jeho hlas mal ten vážny tón, ktorý používal len pri dôležitých príležitostiach. Muž sa musí naučiť hodnote času. Tieto hodinky ma sprevádzajú 20 rokov a každá sekunda, ktorú odmerajú, má cenu zlata. Pamätám si, ako som sa prstom dotkol sklíčka, fascinovaný tým dokonalým mechanizmom, ktorý sa nikdy nezastavil. Otec sa usmial jedným z tých svojich zriedkavých úsmevov, vďaka ktorým som sa cítil výnimočne. Raz budú tvoje, dodal a nasadil si ich späť na zápestie. Ale až vtedy, keď sa naozaj naučíš, čo znamená byť zodpovedný. Tento sľub ma sprevádzal celé roky. Vždy, keď som ho videl pozerať na hodinky počas stretnutí v jeho malej importno-exportnej firme, jednej z mnohých, ktoré vznikli z ničoho po nežnej revolúcii, alebo keď ich v nedeľu ráno pred omšou v dóme svätého Martina dôkladne čistil, vedel som, že jedného dňa budú mostom medzi nami. Keď otec odišiel na náhly infarkt, zrútil sa mi svet. Mal som 24 rokov a už som s ním pracoval v kancelárii. Učil som sa tajomstvám medzinárodného obchodu, ktoré mu priniesli rešpekt v celej obchodnej štvrti Ružinova. Moja matka Eva o obchode nevedela nič, vždy bola ženou v domácnosti, venovala sa vareniu nedeľnej slepačej polievky a starala sa o malú záhradku za domom. Notár čítal záved vo svojej zaprášenej kancelárii neďaleko Michalskej brány. Matka zdedila bida väčšinu majetku, ja som dostal len hodinky a malú sumu peňazí. Ale pre mňa to bolo dokonalé. Vedel som, že otec si starostlivo vybral, čo mi zanechá. Čo som však nepredvídal, bola katastrofa, ktorá nasledovala. Moja matka sa vo svojej naivite rozhodla pokračovať vo vedení firmy. Tvoj otec mi ju nechal, hovorievala, a ja si musím uctiť jeho pamiatku. Ale uctiť si pamiatku môjho otca neznamenalo robiť zlé rozhodnutia. V priebehu 6 mesiacov medzi zmluvami podpísanými bez prečítania a riskantnými investíciami rodinná firma skrachovala. Náš krásny byt v Starom meste sa musel predať, aby sa splatili dlhy. Matka plakala každú noc pri kuchynskom stole, kde kedysi pripravovala svoje špeciality. Snažil som sa ju utešiť, ale v hĺbke duše som vedel, že otec by nikdy nedopustil, aby veci zašli tak ďaleko. Potom sa objavil Robert. Spoznala ho na jednom zo stretnutí pre vdovy, ktoré organizovala farnosť. Muž z Košíc o pár rokov mladší od nej, s 2 deťmi z predchádzajúceho manželstva. Spočiatku sa zdal byť milý a pozorný. Vždy nosil matke kvety a správal sa ku mne s rešpektom. Ale po svadbe sa veci rýchlo zmenili. Robert mal veľmi jasné predstavy o tom, ako majú veci fungovať v jeho novej rodine. Jeho starší syn Štefan sa okamžite stal jeho obľúbencom. Bol v mojom veku, ale v živote nepracoval ani deň. Robert ho zasypával darčekmi a pozornosťou, zatiaľ čo ja som sa stával čoraz neviditeľnejším. Martin sa musí naučiť postaviť na vlastné nohy, hovoril Robert matke, keď si myslel, že ho nepočujem. Je už dospelý, musí sa prestať na nás spoliehať. Otcové hodinky sa stali mojou kotvou. Mal som ich v zásuvke nočného stolíka, v izbe, ktorú som si teraz musel deliť so Štefanom. Každý večer pred spaním som ich bral do rúk a stále som cítil prítomnosť svojho otca. Bolo to, ako by bol pri mne a ubezpečoval ma, že všetko bude v poriadku. Ale Robert a moja matka mali s hodinkami iné plány. Počul som ich večer rozprávať, keď si mysleli, že spím. Je to len vec, hovoril Robert. A Štefan potrebuje peniaze na univerzitu. Ten Rolex má hodnotu aspoň 15 000 eur. Srdce mi zastalo, keď som pochopil, k čomu smerujú. Tie hodinky pre mňa neboli len vec. Boli posledným spojením s otcom, jediným kúskom môjho predchádzajúceho života, ktorý prežil katastrofu.
Ale pre nich to boli len ľahké peniaze, spôsob, ako financovať sny Robertovho obľúbeného syna. V ten marcový večer som sa vrátil domov so zvláštnym pocitom. V byte, ktorý Robert prenajal na okraji mesta, v Petržalke, bolo ticho. Príliš ticho. Matka bola v kuchyni, ale nepozrela sa na mňa, keď som vošiel. Štefan ako vždy sedel pri počítači a Robert čítal na pohovke denník SME. Vyšiel som do svojej izby a otvoril zásuvku nočného stolíka. Púzdro s hodinkami tam už nebolo. Na chvíľu som si myslel, že snívam. Možno som ho premiestnil, možno spadlo za nábytok. Hľadal som všade čoraz horúčkovitejšie. Nič. Srdce mi začalo byť tak silno, že som si myslel, že mi vyskočí z hrude. Zišiel som dolu po schodoch s roztrasenými nohami. Mami, povedal som a môj hlas znel vyššie ako zvyčajne, kde sú tatové hodinky. Otočila sa a v tej chvíli som všetko pochopil z jej pohľadu. V jej očiach bolo niečo iné, tvrdosť, ktorú som u nej nikdy predtým nevidel. Martin, povedala tónom, ktorý sa snažil byť materinský, ale znel falošne, je čas dospieť. Nemôžeš večne lipnúť na minulosti. Peniaze z tých hodiniek sa použijú na Štefanovú budúcnosť. Tie slová ma zasiahli ako facky. Čo si urobila? Podarilo sa mi vykoktať. Robert zdvihol zrak od novín. Zaniesli sme ich k pánovi Novákovi do Lombardu na Obchodnej. Je to čestný muž, dal nám spravodlivú cenu. Spravodlivú. To slovo mi rezonovalo v hlave ako falošný zvon. Spravodlivú pre koho? Pre Štefana, ktorý nikdy ani prstom nepohol? Pre Roberta, ktorý vošiel do mojej rodiny a rozhodol sa vymazať každú stopu po mojom otcovi. Nepovedal som už nič. Vyšiel som do izby, vzal si bundu a odišiel. Za sebou som počul ich hlasy, ale už som nechcel počuť žiadne ospravedlnenia. Obchodná ulica bola plná ľudí, aj keď už bol večer. Kráčal som rýchlo, takmer som bežal, až kým som neuvidel nápis Lombard Novák. Bol to jeden z tých výkladov plných zlata a šperkov, ktoré vždy vidíte, ale nikdy do nich nevojdete. Za pancierovým sklom boli náhrdelníky, náramky a hodinky. Veľa hodiniek. Zatlačil som na dvere a počul som zvuk zvončeka. Za pultom stál muž po 60-ke so šedivými vlasmi a okuliarmi. Zvedavo sa na mňa pozrel. Ako vám môžem pomôcť? Moja matka dnes predala Rolex, povedal som a snažil som sa udržať pevný hlas. Rád by som ho kúpil späť. Muž si ma pár sekúnd prezeral. Rolex Submariner oceľ približne z roku 1985. Prikývol som a on zmizol v zadnej miestnosti. Vrátil sa s čiernym zamatovým púzdrom. Keď ho otvoril, srdce mi prestalo byť. Boli to hodinky môjho otca s tou mikroskopickou škrabanicou na sklíčku, ktorá vznikla pred rokmi, keď spadli zo stola. Natiahol som ruku, aby som sa ich dotkol, ale on rýchlo púzdro zatvoril. Tieto hodinky sú niečím zvláštne, povedal a jeho hlas bol zvláštny. Nebol to tón obchodníka, ktorý chce predať. Bolo v ňom niečo iné, akýsi záujem. Zvláštne, v akom zmysle? Opýtal som sa. Vaša matka a jej partner sa ponáhľali s predajom. Veľmi sa ponáhľali. Ale keď som ich skúmal pri oceňovaní, všimol som si, že niekto manipuloval so zadným viečkom. Zovrelo mi hrdlo. Manipuloval ako? Zdá sa, že je tam skrytý malý mechanizmus. Sám som ho nedokázal otvoriť, ale zastavil sa a pozrel mi priamo do očí. Ste naozaj synom pôvodného majiteľa? Bol to môj otec, odpovedal som. Zomrel pred 3 rokmi. Muž pomaly prikývol. Tak potom by ste možno mali vedieť, čo je vo vnútri. Znova mi ukázal hodinky a otočil ich. Na zadnom viečku boli takmer nepostrehnuteľné stopy, ako by niekto použil presný nástroj na jeho otvorenie a zatvorenie. Môžem vám to ukázať lepšie zajtra ráno, povedal. Keď bude obchod zatvorený a budeme môcť pracovať v pokoji. Odišiel som z obchodu s hlavou plnou myšlienok. Otec niečo skryl vo svojich hodinkách. Ale čo? A predovšetkým prečo? Celú cestu domov som si prehrával všetky naše rozhovory a hľadal som nejakú stopu, nejaký signál, ktorý som prehliadol. Keď som prišiel domov, Robert a matka už boli v posteli. Štefan stále sedel pri počítači so slúchadlami na ušiach. Ani sa na mňa nepozrel, keď som prechádzal okolo jeho stola.
Hodinky môjho oca 2/5 hodinky môjho oca 3/5 rzucilem slina oko, na vec i nie rozbierajc. Za oknem si chabio odgoši miasta, ktoré nikdy niepí sireny dvojité V odali, neustajci ruch ulicny. Ale ja nie mogem mile o nicim iným ni o tým zegarku i tajemnici, ktor môj ojciec by moje dvojité V ním ukry. Tej noci nie zmrujem oka. Cigle vidziem ojca zdejmujúcego zegarek z nadgarstka, spôsob dvojité V jaký go cici, jak na niego patrzi, kdy milá, nikt go nie vici. Môj bioco, co povinienem by zrozumiejú vtedy, jaký signa, ktorý mi umkn, bo biem zbyt mody lub zbyt naivný. Svitanie ma zastihlo ešte bdelého, s očami upretými na strop. Počul som, ako Štefan chrápe v posteli vedľa mňa, úplne si neuvedomujúc zemetrasenie, ktoré sa odohrávalo v mojej hlave. O 7:00 som vstal, potichu som sa obliekol a odišiel z domu skôr, ako sa ostatní zobudili. Ranná Bratislava má svoje zvláštne čaro. Ulice sa zaplňali ľuďmi idúcimi do práce, ale stále v nich vládol ten pokoj, ktorý dokáže dať len svitanie. Prešiel som sa až na obchodnú, aj keď som vedel, že obchod pána Nováka sa otvára až o 9:00. Kúpil som si kávu v bare na rohu a čakal som. Barman, starší muž s hustými fúzmi, sa na mňa zvedavo pozrel. Všetko v poriadku, chlapče. Vyzeráš, ako by si videl ducha. V istom zmysle mal pravdu. Možno som sa naozaj chystal stretnúť ducha svojho otca. Presne o 9:00 som stál pred výkladom lombardu. Pán Novák mi otvoril s kývnutím hlavy a gestom ma pozval do zadnej časti obchodu. Bola to malá miestnosť plná políc s krabicami a rôznymi predmetmi. Na pracovnom stole ležali presné nástroje, ktoré vyzerali ako chirurgické nástroje. Celú noc som premýšľal o tých hodinkách, povedal a vzal zamatové púzdro. Za 40 rokov v tomto remesle som videl všeličo, ale tieto sú výnimočné. Otvoril púzdro a s nekonečnou jemnosťou vzal hodinky. Pod pracovnou lampou boli detaily ešte zreteľnejšie. Zadné viečko malo mikroskopické stopy, takmer neviditeľné voľným okom. Váš otec bol metodický človek však. Opýtal sa ma, zatiaľ čo sa hral s tenkým nástrojom. Veľmi, odpovedal som. Bol posadnutý presnosťou. To je vidieť. Pozrite sa sem. Ukázal mi vnútro zadného viečka cez lupu. Tieto stopy nie sú náhodné. Bolo otvorené a zatvorené mnohokrát, vždy s mimoriadnou starostlivosťou. Začal pracovať s nekonečnou trpezlivosťou. Každý jeho pohyb bol vypočítaný, presný. Po tom, čo sa zdalo ako večnosť, som počul tiché cvaknutie. Zadné viečko sa otvorilo a odhalilo nielen mechanizmus hodiniek. Pane Bože! Zašepkal pán Novák. Vložená do mechanizmu, takmer neviditeľná, bola maličká priehradka. A vnútri priehradky zvinutý kúsok tenkého papiera, zložený s geometrickou presnosťou, ktorá mohla byť len dielom môjho otca. Ruky sa mi triasli, keď som ho bral. Bol ľahký ako pierko, ale na srdci mi ležal ako balvan. Otvorte to opatrne, povedal pán Novák. Papier je starý, mohol by sa roztrhnúť. Rozvinul som ho milimeter po milimetri. Bol to bankový dokument, ale nie hociaký. Bola to hlavička bežného účtu vo švajčiarskej banke Credit Suisse v Lugane. Moje meno bolo jasne uvedené ako príjemca. Ale to, čo mi vyrazilo dých, bola suma. 800 000 eur. Do čerta. Zašepkal pán Novák, ktorý čítal cez moje plece. Niekoľko minút som mlčal a pozeral na ten kúsok papiera. Môj otec ukryl v hodinkách majetok. Nie malú sumu, ale dosť peňazí na to, aby mi úplne zmenil život. Pán Martin, povedal po chvíli pán Novák, váš otec bol veľmi, veľmi inteligentný človek. Oči som mal plné slz. Myslel som na všetky tie razy, keď mi otec hovoril o zodpovednosti, disciplíne, o tom, že treba vedieť počkať na správny okamih. Teraz som všetko chápal. On už vedel, čo sa stane po jeho smrti. Predvídal, že matka nebude schopná viesť firmu, tušil, že sa znova vydá za niekoho, komu na mne nebude záležať. A všetko naplánoval do najmenších detailov. Ako vedel, že to nájdem? Opýtal som sa skôr seba ako pána Nováka. Pretože poznal svojho syna, odpovedal muž. Vedel, že pre vás tie hodinky nie sú len predmet. Vedel, že skôr či neskôr si po ne prídete. Vložil som dokument späť do priehradky a pán Novák všetko zatvoril s rovnakou presnosťou, s akou to otvoril.
Hodinky vyzerali rovnako ako predtým, ale teraz som vedel, že obsahujú najväčší dar, aký mi otec mohol dať. Koľko vám dlhujem za ich odkúpenie? Opýtal som sa. Pán Novák pokrútil hlavou. Nič. Tieto hodinky boli vždy vaše. Odišiel som z obchodu s hodinkami na zápestí a so srdcom plným protichodných emócií. Bol som vďačný otcovi, že na všetko myslel, ale zároveň som bol nahnevaný na matku a Roberta za to, čo mi chceli urobiť. Hodiny som chodil po uliciach Bratislavy a premýšľal som o všetkom, čo sa za posledné 3 roky stalo. Každý kúsok skladačky teraz zapadol na svoje miesto. Otec ma nenechal samého. Dal mi oveľa viac ako len hodinky, dal mi šancu byť nezávislý, vybudovať si život ďaleko od tých, ktorí ma nemali radi. Ale predovšetkým mi dal dôkaz, že ma miloval viac, ako dokázal vyjadriť slovami. V ten večer som sa vrátil domov iný. Mal som hodinky na zápestí a tajomstvo, ktoré ma pálilo zvnútra ako žeravý uhlík. Matka bola v kuchyni a pripravovala večeru paradajkovú polievku, ktorú vždy varila, keď bola nervózna. Robert pozeral televíziu s príliš vysokou hlasitosťou, ako vždy, aby sa vyhol nepríjemným rozhovorom. Sadol som si za kuchynský stôl na to isté miesto, kde mi otec pomáhal s matematikou. Hodinky mi teraz na zápestí ležali inak. Už to nebola len spomienka, stala sa z nich obrovská zodpovednosť. Kde si bol celý deň? Opýtala sa matka bez toho, aby sa na mňa pozrela a ďalej miešala v hrnci. Vonku, odpovedal som. Nebol čas na pravdu. Ešte nie. Štefan vošiel do kuchyne so svojím obvyklým znudeným výrazom. Nalial si pohár vody z chladničky a až vtedy si všimol hodinky na mojom zápestí. Hej, povedal, nie sú to tie hodinky, čo mama predala. Drevená varecha mojej matky zastala vo vzduchu. Pomaly sa otočila a jej oči sa upreli na moje zápestie. Ticho, ktoré nasledovalo, bolo ohlušujúce. Martin, povedala hlasom, ktorý som nespoznával, ako sa ti ich podarilo získať späť. Odkúpil som ich, odpovedal som jednoducho. Robert prišiel do kuchyne, prilákaný tichom. Keď uvidel hodinky, jeho tvár stvrdla. Za aké peniaze? Veď nemáš ani poriadnu prácu. Bola to pravda. Odkedy firma skrachovala, robil som príležitostné práce, nejaké preklady, nejaké donášky pre obchod s elektronikou v Ružinove. Nič, čo by mi umožnilo kúpiť si Rolex. Pán Novák mi dal špeciálnu cenu, zaklamal som. Pochopil, že pre mňa to nie sú len hodinky. Matka si ťažko sadla na stoličku vedľa mňa. Prvýkrát po mesiacoch sa mi naozaj pozrela do očí. Martin, my sme tie peniaze potrebovali. Pre Štefana, dodal som a nedokázal som skryť horkosť v hlase. Pre rodinu, opravil ma Robert tvrdo. Štefan musí začať študovať, potrebuje nový počítač, knihy a ja. Opýtal som sa. Čo mám ja z tejto rodiny? Otázka zostala visieť vo vzduchu ako dym. Štefan sa rozpačito otiahol, Robert si odfrkol a vrátil sa do obývačky, aby ešte viac zvýšil hlasitosť televízora. Matka zostala sedieť vedľa mňa a nervózne sa hrala so svadobnou obrúčkou. Tvoj otec ťa mal rád, povedala nakoniec. Ale nemôžeš večne žiť v minulosti. V tú noc som nespal a premýšľal. Pozeral som na hodinky na nočnom stolíku, osvetlené pouličným svetlom presvitajúcim cez okno. 800 000 eur. Bola to suma, ktorá všetko menila. Ale čím viac som o tom premýšľal, tým viac som chápal, že otec tie peniaze neskryl len preto, aby mi zabezpečil finančnú istotu. Bolo v tom niečo hlbšie. Začal som si spomínať na epizódy, ktoré sa mi vtedy zdali normálne. Na otcové cesty do Švajčiarska za obchodom, z ktorých sa vždy vracal s malými darčekmi pre mňa a matku. Na spoločné výlety do Lugana, keď som bol dieťa, prezentované ako turistické. Na šepkané telefonáty, ktoré vždy prerušil, keď som vošiel do izby. Otec si túto rezervu budoval tajne, rok čo rok, pravdepodobne od môjho narodenia. Nebola to náhoda ani skryté dedičstvo. Bol to výsledok dôkladného plánu, ktorý ma mal ochrániť pred tým, čo už vedel, že sa stane. Vstal som z postele a podišiel k oknu. Nočná Bratislava sa zdala nekonečná, so všetkými tými svetlami strácajúcimi sa na obzore. Niekde tam vonku ľudia pokojne spali, istí si svojou budúcnosťou. Ja som naopak práve zistil, že otec mi nechal únikovú cestu, ale musel som sa rozhodnúť, či ju využijem alebo nie. Na druhý deň som zavolal do švajčiarskej banky.
Rozhovor bol dlhý a komplikovaný, plný byrokratických postupov a bezpečnostných kontrol. Ale nakoniec pravda vyšla najavo, účet skutočne existoval, bol na otcovo meno so mnou ako jediným príjemcom a obsahoval presne tú sumu, ktorá bola uvedená v dokumente. Pán Kováč, povedala zamestnankyňa s nemeckým prízvukom, váš otec pravidelne vkladal malé sumy viac ako 20 rokov. Posledná transakcia sa uskutočnila 2 mesiace pred jeho smrťou. 2 mesiace pred smrťou. Otec už vedel, že jeho čas sa kráti a urobil posledný vklad. Posledný dôkaz jeho tichej lásky. Keď som zložil telefón, cítil som sa zrazu dospelejší. Už som nebol chlapec, ktorý plače nad predanými hodinkami. Bol som muž s reálnou šancou zmeniť svoj život. Ale s týmto vedomím prišiel aj hnev. Matka a Robert sa mi pokúsili vziať jedinú vec, ktorú mi otec nechal, presvedčený, že nemám na nič právo. Správali sa ku mne ako k bremenu, ako k niekomu, koho sa treba čo najskôr zbaviť. Teraz som sa musel rozhodnúť, čo s touto pravdou urobím. Mohol som odísť potichu a začať nový život ďaleko od nich. Alebo som sa s nimi mohol konfrontovať a ukázať im, kým som sa naozaj stal vďaka poslednému daru od môjho otca. Hodinky tikali na nočnom stolíku a odrátavali sekundy rozhodnutia, ktoré malo navždy všetko zmeniť. Čakal som týždeň, kým som sa rozhodol. 7 dní, počas ktorých som sledoval, ako sa Robert a matka správajú, ako by sa nič nestalo, ako by pokus ukradnúť mi poslednú spomienku na otca bol normálny, pochopiteľný čin. Štefan naďalej žil vo svojej bubline, študoval z kníh zaplatených z peňazí, ktoré mali byť z predaja hodiniek. V sobotu večer som sa rozhodol, že nastal čas. Počkal som, kým dovečerajú matka varila svoju slávnu kapustnicu, ktorú vždy pripravovala pri zvláštnych príležitostiach. Robert sa už usádzal pred televízorom, aby si pozrel zápas Slovana Bratislava. Robert, povedal som a môj hlas znel pevnejšie, ako som očakával. Mami. Chcel by som sa s vami porozprávať. Robert zdvihol zrak od diaľkového ovládača s podráždeným výrazom. Nemôžeš počkať po zápase. Nie, odpovedal som. Nemôže to počkať. Niečo v mojom tóne ich znepokojilo. Matka odložila tanier, ktorý umývala, a utrela si ruky do utierky. Štefan prvýkrát za posledné týždne zdvihol oči od telefónu. Išiel som do svojej izby a vzal som púzdro s hodinkami. Keď som sa vrátil do obývačky, všetci traja sedeli na pohovke, ako by čakali na rozsudok. V istom zmysle aj čakali. Položil som púzdro na konferenčný stolík pred nich a pomaly som ho otvoril. Hodinky sa leskli pod svetlom lustra, krásne a dokonalé ako vždy. Tieto hodinky, začal som, nie sú len Rolex za 15 000 eur. Robert si odfrkol. Martin, túto diskusiu sme už mali, nie, prerušil som ho a tvrdosť v mojom hlase ho umlčala. Žiadnu diskusiu sme nemali. Ukradli ste mi jedinú spomienku na otca a predali ste ju, aby ste zaplatili Štefanové rozmary. Matka otvorila ústa, aby protestovala, ale nedal som jej čas. Viete, čo je na tomto príbehu najkrajšie? Pokračoval som a vzal som hodinky do ruky. Otec vás poznal lepšie, ako ste vy poznali jeho. Nastalo ťaživé ticho. Štefan prestal pozerať do telefónu a zvedavo sa na mňa díval. Robert vyzeral nervózne, ako by pochopil, že sa chystá niečo dôležité. Vnútri týchto hodiniek, povedal som, otec ukryl niečo, čo by ste si nikdy nedokázali predstaviť. Nechystal som sa odhaliť tajomstvo skrytej priehradky. Bolo to príliš osobné, príliš cenné. Ale mohol som im dať najavo, že podcenili mňa aj môjho otca. Ukryl list, čiastočne som klamal. List, v ktorom mi vysvetlil všetko, čo sa stane po jeho smrti. Ako matka privedie firmu na mizinu. Ako ty, Robert, prídeš a pokúsiš sa vymazať z našej rodiny každú stopu po ňom. Robert prudko vstal. Dosť týchto hlúpostí, sadni si. Povedal som hlasom, ktorý som ani ja nespoznával. Ešte som neskončil. Možno to bol tón, možno niečo v mojom pohľade, ale Robert si sadol bez ďalších slov. Otec vedel, že tieto hodinky predáte, pokračoval som. Vedel, že pre vás to budú len ľahké peniaze. Ale vedel aj to, že si ich získam späť, pretože pre mňa to nebol len predmet. Matka mala oči plné slz. Martin, nechceli sme ti ublížiť, ale áno, chceli, odpovedal som. Chceli ste, aby som zabudol na otca, aby som prijal Roberta za otca, aby som sa stal dokonalým starším bratom pre Štefana. Chceli ste, aby som zmizol.
Štefan sa konečne ozval. Ja som o nič nežiadal, prijal si všetko, čo ti dali, odpovedal som a pozrel som mu priamo do očí. Bez toho, aby si sa niekedy opýtal, odkiaľ tie peniaze pochádzajú. Vstal som a vložil som hodinky späť do púzdra. Od dnešného dňa sa veci menia, povedal som. Už nie som súčasťou tejto rodiny. Nepotrebujem vaše schválenie, vaše peniaze, ani vašu falošnú láskavosť. Robert sa pokúsil niečo povedať, ale zastavil som ho gestom. O niekoľko týždňov sa z tohto domu odsťahujem, pokračoval som. Nájdem si vlastný byt, začnem nový život. A urobím to za vlastné, poctivo zarobené peniaze. Samozrejme, nebola to úplná pravda. Peniaze od otca som si presne nezarobil. Ale patrili mi právom a na tom záležalo. Nemôžeš len tak odísť, povedala matka zlomeným hlasom. Si môj syn, bol som tvoj syn, odpovedal som a tie slová mi vyšli zo srdca ako čepele. Kým si sa nerozhodla, že Robert a Štefan sú pre teba dôležitejší ako ja. Vzal som púzdro s hodinkami a zamieril som do svojej izby. Vo dverách som sa posledný krát otočil. Otec ma naučil, že čas je to najcennejšie, čo máme, povedal som. Vy ste premárnili všetok čas, ktorý sme spolu mali. Teraz je už neskoro ho vrátiť. V tú noc nikto v dome nespal. Počul som Roberta a matku ticho sa rozprávať v kuchyni do neskorej noci. Štefan dvakrát vstal, aby išiel na toaletu, ale myslím, že to bola len zámienka, aby zistil, či ešte nespím. Ja som ležal s otvorenými očami až do svitania a otcové hodinky tikali na nočnom stolíku. Každá sekunda ma vzdiaľovala od rodiny, ktorú som stratil, a približovala k budúcnosti, ktorú pre mňa otec vybudoval. 2 týždne po tomto rozhovore som si našiel byt nedaleko Dunaja, na 2. poschodí starej bratislavskej bytovky. Nebol veľký, 2 izby, kuchyňa a kúpeľňa, ale mal niečo, čo Robertov dom nikdy nemal, bol môj. Majiteľka, staršia pani menom Elena, sa na mňa zvedavo pozrela, keď som jej vysvetlil, že pracujem ako prekladateľ na voľnej nohe. Dnešná mládež mení prácu ako topánky, povedala, ale potom sa usmiala. Ale ty máš seriózny pohľad. Pripomínaš mi môjho vnuka. Nepovedal som jej, že som si práve previedol časť otcových peňazí na slovenský účet. Nerozprával som jej o Rolexkách ani o rodine, ktorú som opustil. Bol som jednoducho Martin Kováč, 27-ročný, ktorý sa rozhodol začať nový život. Sťahovanie prebehlo rýchlo. Nemal som veľa vecí, nejaké oblečenie, knihy z univerzity, notebook a samozrejme otcové hodinky. Keď ma matka videla nakladať auto, začala ticho plakať. Robert sa ani nepozdravil. Štefan stál v okne svojej izby a na chvíľu sa naše pohľady stretli. V jeho pohľade bolo niečo, čo som nedokázal rozlúštiť, možno výčitky svedomia, možno len zvedavosť. V prvý večer v novom byte som si sadol na malý balkón s pivom Zlatý bažant a sledoval som život na nábreží Dunaja. Ľudia sa prechádzali, smiali sa a rozprávali. Páry sa držali za ruky, skupiny priateľov išli na drink. Prvýkrát po rokoch som sa necítil vylúčený z tohto sveta. S otcovými peniazmi som začal budovať niečo pevné. Nemínal som ich na zbytočný luxus, to nebola lekcia, ktorú ma naučil. Namiesto toho som investoval do svojho vzdelania. Zapísal som sa na špecializačný kurz obchodného prekladu, kúpil som si profesionálny softvér a začal som si budovať reputáciu v odbore. Otcové hodinky sa stali mojím tichým spoločníkom v tomto novom živote. Nosil som ich každý deň a vždy, keď som sa pozrel na čas, myslel som na jeho slová. Čas je najcennejší majetok, teraz som naozaj chápal, čo tým myslel. Nešlo len o dochvíľnosť alebo efektivitu. Išlo o rešpekt voči sebe, voči ostatným, voči životu, ktorý máte to šťastie žiť. Po 6 mesiacoch sa moja prekladateľská činnosť rozbehla. Mal som stálych klientov, importno-exportnú firmu, aká irónia, právnickú kanceláriu, komunikačnú agentúru. Zarobil som si dobre, dosť na to, aby som pohodlne žil bez toho, aby som sa dotkol kapitálu, ktorý mi otec zanechal. Jedného večera, keď som pracoval na obzvlášť náročnom preklade, mi prišla správa na WhatsApp. Bola z neznámeho čísla, ale text mi zmrazil krv v žilách. Ahoj Martin, to som ja, Štefan. Môžeme sa vidieť, neodpovedal som hneď. Niekoľko minút som hľadel na správu. Čo chcel? Poslali ho Robert a matka, alebo to bola jeho vlastná iniciatíva. Na druhý deň sa Štefan objavil pri mojom byte. Vyzeral, ako by niekoľko dní nespal. Pustil som ho dnu, ponúkol mu kávu a čakal, kým prehovorí.
Mama je na tom zle, povedal nakoniec. Odkedy si odišiel, nie je to ona. A myslíš si, že je to moja vina? Opýtal som sa. Nie, odpovedal a jeho úprimnosť ma prekvapila. Myslím, že je to naša vina. Moja, Robertova aj jej. Štefan mi povedal, že po mojom odchode sa atmosféra doma stala neznesiteľnou. Robert bol čoraz nervóznejší, matka často plakala a on si začal vyčítať všetky privilégiá, ktoré dostal. Nikdy som nežiadal, aby predali tvoje hodinky, povedal. Ani som nevedel, aké sú pre teba dôležité. Vedel si, odpovedal som bez tvrdosti. Ale tváril si sa, že nevieš, lebo to bolo pohodlné. Štefan prikývol. Máš pravdu. A teraz neviem, ako to napraviť. Povedal som mu, že nie je čo naprávať. Minulosť je minulosť a každý musí žiť s následkami svojich rozhodnutí. Ale keď som videl úprimnosť v jeho očiach, dodal som, že sa naňho nehneval. V podstate bol len nástrojom v Robertových rukách. Pred odchodom sa Štefan otočil vo dverách. Tvoj otec by bol na teba hrdý, povedal. Zostal som sám s tými slovami. Pozrel som sa na hodinky na zápestí a na chvíľu sa mi zdalo, že počujem otcov hlas, dobre, Martin. Naučil si sa najdôležitejšiu lekciu, večer som sa išiel prejsť popri Dunaji. Bratislava okolo mňa žiarila, plná života a možností. Mal som 27 rokov, budúcnosť pred sebou a istotu, že otec mi dal nástroje na vybudovanie niečoho krásneho. Hodinky na mojom zápestí stále tikali a odrátavali sekundy života, ktorý som konečne cítil ako svoj. A každá sekunda ma vzdiaľovala od bolesti minulosti a približovala k prísľubu budúcnosti, ktorú si pre mňa otec predstavoval. To, čo mi zanechal, nebolo len dedičstvo. Bolo to požehnanie.